Horieť začalo okolo 7. večer približne na ploche 30 štvorcových metrov. Podľa dostupných údajov by mali horieť obalové materiály z riedidiel, z farieb a z podobného nejakého nebezpečného odpadu. Plamene miestami šľahali až do výšky 5 metrov a do okruhu niekoľkých kilometrov sa šíril štiplavý zápach zhorených chemikálií. Zasahujeme v dýchacích prístrojoch, pretože sa jedná o skládku nebezpečného odpadu. Zasah sa komplikuje s tým, že je dosť mäkko a je potrebné dovážať zeminu a zahŕňať postupne to požiarisko. Dym ohrozoval najmä obec Čifáre vzdialenú vzdušnou čiarou asi 2 kilometre. Pracovníci kontrolného chemického laboratória a záchranári monitorovali stav ovzdušia v okolí. Okolo skládky sú znížené hodnoty kyslíka, ale je to len na 20,3, tak ako to tu je možné vidieť na tom skeneri. Všetky ostatné látky sú v norme. Určite do ovzdušia nejde nič extrémne nebezpečné. Požiar uhasili v skorých ranných hodinách. Príčiny zisťujú znalci. Podľa našich informácií bola skládka údajne preplnená a bol tam aj odpad, ktorý tam nemal čo robiť. Oslovili sme aj firmu, ktorá skládku prevádzkuje, no aj po opakovaných pokusoch sme boli neúspešní. Chodte, stav to preč! Obyvatelia blízkych Čifár cítili len slabý zápach, iní o požiari ani nevedeli. Čo tam bolo cítiť, ale to bolo také minimálne. Neviem o ničom. Necítili ste Vôbec. Vôbec nie. Podľa nameraných hodnôt určite nehrozí nič obyvateľstvu.